Dostať sa do štúdií Warner Bros. Na The Making of Harry Potter bol môj sen. O to väčšie sklamanie bolo, keď lístky na oficiálnej stránke boli vypredané. No ale čo teraz? Ako sa tam dostať? Kde si kúpiť lístky? Ktorá stránka okrem tej oficiálnej je dôveryhodná? Kúpiť si lístky s dopravou alebo bez dopravy? A pokiaľ sa bavíme o doprave, je dobre tam ísť autobusom alebo je vhodný vlak? Čo urobiť, aby nás nič zlé nezaskočilo? Nakoniec som vsadil na stránku Get Your Guide, ktorú som poznal z atrakcií v iných mestách. Lístok v prepočte vyšiel cca 116 eur, ale bol už aj s dopravou. Tak si vravím, snáď som sa nedostal do slepej uličky. Po zakúpení lístka som dostal na mail presné inštrukcie. 8:50 sme mali byť na Bedford Way, pretože o 9:00 mal odtiaľ spred tohto hotela odchádzať autobus. A naozaj všetko klapalo. Stačilo povedať svoje meno a už sme nastupovali do autobusu. Coach leaves, put your seatbelts on. Your journey will take approximately 1 hour to get to the studio. A tak aj bolo. Cesta trvala presne 1 hodinu. Bola veľmi príjemná a my sme sa mohli na nej pokochať výhľadmi na napríklad takéto krásne anglické domčeky. Šli sme zväčša po rovine, takže nikomu neprišlo zle. Približne o 10:00 sme dorazili na miesto. Štúdia Warner Bros. Ateliéry Harryho Pottera. Vysadili nás na parkovisku a dohodli sme sa, že nás opäť vyzdvihnú na ceste naspäť 14:30. To znamená, že sme mali na prehliadku celých štúdií viac ako 4 hodiny. Postavili sme sa do radu, ale keďže náš časový slot bol medzi 10 a 10:30, tak nás veľmi rýchlo vpustili dovnútra. Uvádzali síce, že sa nemôže fotiť, ale v podstate tento zákaz sa týka len 2 kinosál. Všade inde sme slobodne mohli fotiť aj nakrúcať. Áno, to som ja. Mám 43 rokov, ale Harry Potter sa ma tak trochu generačne dotkol. A ide sa dnu. Privítali nás takýmto výsekom jednej scény a Harryho, že vraj pravými okuliarmi, tak si vravím, dúfam, že to nebude pokračovať v takomto duchu. Ale musím povedať, že nakoniec sa moje pochybnosti totálne rozplynuli. Bol to veľký zážitok. Svet kúziel si ma opäť raz získal a ja som sa premenil na malého števka zo Zlatých Moraviec. V ateliéroch sa nachádza aj zelené plátno a vy sa môžete vyfotiť alebo rovno si natočiť vlastné video na metle. Zaujala ma aj táto inštalácia kuchyne a celý čas som premýšľal, čo urobiť, aby to takto fungovalo aj u mňa doma. Priznám sa, trochu som aj zapracoval na svojej arachnofóbii. Keďže rekvizity zväčša nie sú jedlé, mám pre vás aj pár praktických rád. V ateliéroch sa nachádza niekoľko food courtov, kde sa môžete za celkom slušnú sumu cca 13-14 libier najesť. Sú pre vás pripravené aj kaviarne s takýmito sladkými magic dobrotami. Tajný tip. Vodu za 6 libier si nekupujte, dá sa tu totiž načapovať. Ale dodržiavajte pitný režim, inak budete vyzerať takto. A viac vám už prezrádzať nebudem. Nech si to celé vychutnáte vy sami, keď navštívite toto doslova čarovné miesto. Tak moje prvé bezprostredné zážitky sú, že to určite stálo za to. Naozaj. Je to výnimočný zážitok. Mňa vždy bavili tieto kulisy, rekvizity, ako to celé vznikalo, špeciálne efekty a toho z vás, koho to baví, tak si príde absolútne na svoje. Takže odporúčam. A na záver len dodávam, že autobus nás naozaj 14:30 očakával, takže 15:30 sme opäť vystúpili na vyskúšajúci anglický prízvuk Bedford Way.